Biblia pre deti, starý zákon, druhá časť, čítaj Vanely. Abraham Jedným z potomkov Sema, prvého Noemovho syna, bol Abram. Tento muž sa oženil zo Saraj, ktorá bola neplodná a tak nemali deti. Jedného dňa povedal Boh Abramovi. Odíď zo svojho domova a od svojich blízkych a vydaj sa do krajiny, ktorú ti ukážem, lebo z teba urobím pôvodcu veľkého národa. Abram splnil pánové príkazy a odišiel zo Saraj svojou ženou a Lotom svojim synovcom. Putovali, kým odišli k údoliu menom Sichem. Abramovi sa tu znova zjavil Boh a riekol. Toto je zem, ktorú darujem tvojim potomkom, na tom mieste teda postavil Abrám oltár, zasvetený Bohu. Potom pokračovali v ceste. Postihol ich strašný hlad a preto museli zostúpiť do Egypta, aby tam našli potravu. Skôr než došli do Egypta, obrátil sa Abrám na Saraj. Si krásna žena a ja mám strach, že keď ťa Egyptiania uvidia a budú vedieť, že si moja žena, zabijú ma, aby si s nimi zostala. Preto povedzme, že si moja sestra. A naozaj, keď vstúpili na pôdu Egypta, všetci si všimli Sarajinu krásu a podali o nej správu faraónovi. Ten pozval obidvoch do svojho paláca, aby ich pohostil so zámerom zviesť Saraj a vziať si ju za manželku. Z úcty k nej sa egyptiania správali dobre aj k Abramovi, o ktorom si mysleli, že je Sarajným bratom. Obdarovali ho ovcami a volmi, ťavami, otrokmi, otrokyňami a drahými vecami. Boh však zoslal na faraónov dvor strašné pohromy, lebo sa mu nepáčili faraónové zámery zo Saraj, ktorá bola vydatou ženou. Pán potrestal toto nenormálne konanie a keď sa faraón dozvedel pravdu, dal si zavolať Abrama. Čo si mi to urobil? Prečo si mi nepovedal, že je to tvoja žena? Z akého dôvodu si predstieral, že ide o tvoju sestru a tým si ma priviedol na myšlienku, že by som sa s ňou mohol oženiť? Pober sa aj s manželkou a chodte čo najďalej od mojej krajiny, kým nás nepostihne ešte väčšie nešťastie. Faraón nechcel ešte väčšmi rozdúchavať Boží hnev a preto poručil svojim poddaným, aby dávali pozor na Abrama, jeho ženu a synovca a vyprevadili ich aj so všetkými darmi z Egypta. Všetci traja sa vrátili na miesto, kde Abrám predtým postavil oltár. Utáborili sa a začali tam žiť. Lot mal, tak ako Abrám, množstvo darov, stáda, oviec a stany. Ich bohatstvo bolo príliš veľké a preto už nemohli ďalej žiť spoločne. Nechcem, aby sme sa hádali ani my, ani naši pastieri, lebo sme ako bratia. Vidíš pred sebou celú zem, odíď teda odo mňa povedal Abram Lotovi. Lot si vybral úrodnú nížinu pozdĺž brehov rieky Jordán na východe, zatiaľ čo Abram zostal v krajine s názvom Kanán. Po ich rozchode sa Abramovi znova zjavil Boh. Krajinu, ktorú vidíš, naveky darujem tebe a tvojim potomkom. Prejdi ju po celej dĺžke a šírke, lebo tebe som ju daroval. Abram sa vydal na cestu. V údolí nedaleko Hebronu sa usadil a postavil tu ďalší oltár zasvetený Bohu. Boh Abramovi povedal, že ho bude ochraňovať a odmení ho, ale ten odpovedal. Ach, pane, čím ma chceš obdarovať? Opustím tento svet bez toho, aby som mal potomka, dediť po mne bude prvorodený syn správcu môjho domu a ten nie je z mojej krvi. Ako chceš darovať túto zem mojim potomkom, keď nejakých nemám. Nie, ten sa nestane tvojim dedičom, ale syn, ktorý vzíde z teba, toho ti dám ako dediča. Pozri sa na oblohu a ak to dokážeš, spočítaj hviezdy. Takí početní budú tvoji následníci. Abram pevne veril Božím slovám a Boh mu zveril proroctvo. Mal by si vedieť, že tvoji potomkovia budú žiť v cudzej krajine, kde budú 400 rokov zotročovaní. Ich otrokárov však budem súdiť ja a potom sa tvoji dediči dočkajú veľkého bohatstva. Pán uzavrel s Abramom dohodu. Tvojim potomkom darujem túto zem od Nílu až po Eufrat. Abramová neplodná manželka, ktorá mala egyptskú otrokyňu menom Agar, sa raz obrátila na svojho manžela. Boh ma stvoril neplodnú, ale môžeš sa oženiť s mojou otrokyňou a potom budem mať aspoň adoptívne deti. Tak sa aj stalo. Keď však Agar počala, začala sa nad svojou paňou vyvyšovať, keďže ona otehotnieť nemohla. Preto ju Saraj za túto bezočivosť nenávidela a Agar od nej nakoniec utiekla. Pri studni na púšti ju našiel Boží aniel a spýtal sa. Otrokyňa Agar, odkiaľ ideš a kam máš namierené? Utekám pred svojou paňou, odpovedala Agar. Vráca k nej, pokorne plní jej rozkazy a ja rozmnožím tvoje potomstvo tak, že sa nebude dať ani spočítať. Otehotnela si a porodíš syna, bude sa volať Izmael. A tak sa stalo. Abramovi, ktorý mal už vyše 99 rokov, sa zjavil pán a takto prehovoril: Som Boh všemohúci. Ak mi zostaneš verný, získaš moje spojenectvo a ja ťa mnohonásobne rozmnožím. Už sa nebudeš volať Abram, odteraz poniesieš meno Abraham, ktoré znamená otec mnohých národov, lebo sa ním aj staneš preto darujem tebe a tvojim potomkom celú krajinu Kanán. A ty za to splníš tento príkaz. Každý chlapec podstúpi u 8 deň po narodení obriezku. Nech sa tento zvyk dedí z pokolenia na pokolenie. Svoju ženu Saraj budeš odteraz volať Sára. Požehnám ju a ona ti porodí syna, ktorý sa stane otcom kráľov niekoľkých národov. Abraham pokľakol, usmial sa a riekol. Ako môže statočný starec splodiť syna? Barisára v 90. rokoch donosí dieťa. Sára ti dá syna aj napriek vysokému veku, lebo Božia moc je obrovská. Syna pomenujete Izák a vyrastie z neho veľký človek. Požehnám aj Izmaelovi, synovi Agar, aby aj on rozmnožil svoj rod. Z jeho dvanástich synov sa stanú kniežatá a princovia a Izák sa postaví na čelo veľkého národa. S Izákom, tvojim a Sáriným synom, ktorý sa na budúci rok narodí, uzavriem zmluvu, riekol pán a zmizol Abrahámovi z dohľadu. Ako si Boh želal, Abraham urobil Izmaelovi i všetkým sluhom a otrokom vo svojom dome obriesku. Sodoma a Gomora. Nedaleko od Abrahámovho domu sa nachádzali mestá Sodoma a Gomora. Žili tu všetci hriešníci, ktorí nedodržiavali božie prikázania. Preto sa na nich Boh nahneval a rozhodol sa, že mestá zničí. Chceš zahubiť spravodlivých týchto miest rovnako ako hriešnikov? Ak zrovnáš všetko zo zemou, zomrú všetci bez výnimky. Obrátil sa na Boha Abrahám. Keď stretnem 50 dobrých ľudí, z lásky k ním odpustím aj všetkým ostatným. A keď na miesto 50 nájdem 45 dobrých ľudí, odpustíš aj ostatným? Spýtal sa Abraham. Áno, odpovedal Boh. Z lásky k 45 dobrým ľuďom odpustím aj ostatným. A keby ich bolo iba 30, trval na svojom Abraham. Odpustíš aj zostávajúcim? Áno, odpustil by som všetkým vďaka triciatim neskazeným ľuďom. Odpust mi, že stále opakujem to isté, ale keby ich bolo iba 20 alebo 10, pýtal sa znova Abraham. Aj keby si našiel iba 10 dobrých ľudí, odpustil by som vďaka všetkým ostatným obyvateľom týchto miest, povedal Boh. Nech robil Abraham čo robil, objavil iba jediného dobrého človeka a tým bol Lot, jeho synovec, ktorý sa tam usadil. Solný stĺp. Boh nechcel, aby Lot zomrel a preto ho varoval. Vezmi svoju ženu a dve céry a okamžite odíďte. Zničím Sodomu a Gomoru, ale tvoj život ušetrím, lebo si dobrý človek a ja som to slúbil Abrahámovi. Vydajte sa s rodinou na cestu a neobzerajte sa. Ani na chvíľku sa nezastavujte, kým nedôjdete na kopec. Vidíš tamto mesto? Čo keby som sa schoval tam? Navrhol Lot. Dobre, smieš sa uchýliť do tohto mesta, ale neotáľaj a nezabudni, že sa nesmieš za žiadnych okolností obzrieť ani zastaviť, kým nebudeš v bezpečí v meste. Lot, jeho žena a céry odišli a keď už boli pred bránami svojho útočiska, Boh zoslal na Sodomu a Gomoru dážď, síry a ohňa, ktorý dopadol na obidve mestá a celé okolie, okrem mesta, ktoré Boh slúbil zachrániť, aby sa mal Lot a jeho rodina kam ukryť. Lotová žena nedokázala ovládnuť svoju zvedavosť a obrátila hlavu, aby sa pozrela, čo sa deje. Keďže nepočúvla Boží rozkaz, stihol ju trest. Pán premenil zvedavú ženu na solný stĺp. Izákovo narodenie a Izmaelov život Boh splnil sľub, ktorý dal Sáre. Napriek svojmu veku za rok donosila a porodila syna. Dostal meno Izák, a 8. deň po narodení podstúpil podľa Božieho zákona o briesku. V deň, keď Sára prestala malého Izáka dojčiť, Abraham usporiadal veľkú slávnosť. Sára si pritom všimla, že syn egyptskej otrokyne Agar, Izmael, sa Izákovi posmieva. Pošli tu otrokyňu a jej syna preč. Nechcem, aby sa jej syn stal spolu s mojím synom, tvojim dedičom, prosila Sára Abraháma. Abrahám jej nechcel toto želanie splniť, lebo rovnako miloval obidvoch synov. No nechcel si svoju ženu rozhnebať. Neboj sa a urob všetko, o čo ťa Sára žiada, lebo Izák bude pokračovateľom môjho rodu, zatiaľ čo syna otrokyne urobím oca veľkého národa, lebo aj on je z tvojej krvi. Aj keď ho opustíš, bude stále pod mojou ochranou, riekol Boh. Ráno Abraham vstal, naložil na plecia otrokyne chlieb a vak s vodou a poslal ju aj so synom Izmaelom preč. Šli po púšti a keď im došla voda, Agar zanechala syna pod stromom a riekla. Nechcem vidieť svojho syna zomrieť. Sadla si pred Izmaela, a dala sa do plaču, lebo si myslela, že udrela ich posledná hodina. Počul ich Boh a obrátil sa na ňu. Čo robíš, Agar? Nemaj obavy, lebo Boh počul hlas tvojho syna. Vstaň a vezmi syna za ruku, lebo ja z neho urobím vodcu veľkého národa. Pán otvoril Agar oči a tá uvidela studňu s vodou. Bežala k nej naplnila vak a dala chlapcovi napiť. S Božou pomocou žili na púšti, kým z Izmaela nevyrástol mladý muž, navyše majstrovský strelec. Matka ho oženila s mladou egyptiankou a Božie proroctvo sa pomaly začalo naplňať, lebo Izmael sa stal praodcom arabského národa. Obetovanie Izáka Raz sa Boh rozhodol vyskúšať Abrahámovú vieru. Vezmi Izáka a chodte k vrchu, ktorý ti ukážem. Tam si obetuješ na moju počesť. Abraham sa s Bohom neškriepil. Vstal za úsvitu, osedlal osla a šiel po Izáka. Vzal so sebou neštiepané drevo, potrebné na obetu a vydal sa na cestu smerom k miestu, ktorému Boh určil. Otec môj, obrátil sa Izák na otca. Čo chceš, synček? Vidím oheň a drevo, ale kde je obeta? spýtal sa chlapec. Náš pán dokáže predmet obety zaobstarať. Nakoniec došli k oltáru. Abraham prichystal drevo a začal Izáka privezovať k hranici. Dokonca si neuvedomoval ani bolesť, ktorú cítil, lebo veril v Boha a správnosť jeho rozhodnutia. Keď bral nôž, aby obetoval vlastného syna, ani sa mu netriasla ruka. Zrazu sa však na oblohe objavil Boží aniel a kričal na Abraháma. Zadrž, nezabíjaj chlapca. Vidím, že si bohabojný a preto si neoslobodil svojho syna, i keď ho miluješ. Vďačný Abraham zdvihol oči a uvidel pred sebou barana, ktorého potom obetoval na miesto svojho syna. Rebeka Uplynulo niekoľko rokov a starec Abraham sa rozhodol, že pošle jedného z otrokov, aby našiel manželku pre jeho syna Izáka. Musela byť z jeho vlastného rodu a preto poslal otroka tam, kam sa až jeho rod rozšíril. Otrok sa vydal na cestu a došiel do Mezopotámie, do mesta Nachor. Za mestom v blízkosti studne s vodou nechal odpočinúť ťavy. Bolo popoludní a ženy sa začali schádzať, aby nabrali vodu. Medzi nimi bola i mladá a krásna Rebeka, dcéra Batuela, syna Melchy, manželky Nachora, ktorý bol Abrahámovým bratom. Rebeka prišla s Čbánom po vodu. Abrahámov otrok ju požiadal, aby mu dala napiť. Pi, odpovedala Rebeka a podržala Čbán, aby sa mohol ľahšie napiť. Vytiahnem vodu aj pre tvoje ťavy. Toľko, aby mali všetky dosť, dodala Rebeka. Keď smedné ťavy vyprázdnili Čbán, Rebeka sa znovu vydala k studni, a naplnila ho vodou, aby sa ušlo všetkým. Otroka uchvátila na ochota. Požiadali ju o nociach a dievča ho zaviedlo k svojej rodine. Otrok sa predstavil slovami: Som Abrahamovým otrokom, Boh mu mnohokrát požehnal a obdaroval ho ovcami a volmi, striebrom a zlatom, otrokmi a otrokyňami, ťavami a oslami. Sára, manželka môjho pána, porodila vďaka Božej pomoci v pokročilom veku syna, ktorý dostane všetko toto bohatstvo. Môj pán mi poručil, vydaj sa do domu môjho brata a najdi tam manželku pre môjho syna, ktorá bude z môjho rodu. Všimol som si krásu a dobrotu vašej céry Rebeky. Chcel by som ju priviesť k svojmu pánovi. V žiadnom prípade nemôžeme vzdorovať. Odpovedali rodičia dievčiny: Tu je Rebeka. Vezmi si ju so sebou, nech sa stane Izákovou manželkou. Otrok s Rebekou sa vydali na cestu a už boli takmer pri Abrahámových dverách, keď zbadali Izáka, ktorý si v podvečer vyšiel na pole, aby sa venoval meditáciám. Kto je ten muž, ktorý nám ide po poli oproti? Spýtala sa Rebeka svojho sprievodcu. Je to môj pán, Izák, odpovedal otrok. Obaja mladí ľudia sa do seba na prvý pohľad zalúbili a uzavreli spolu manželstvo. Izák iba vďaka obrovskej láske k Rebeke prekonal bolesť, ktorú mu spôsobila smrť matky, ktorá zomrela krátko po ich svadbe. Narodenie Jakuba a Ezaua Po rokoch zomrel aj Abraham, a zanechal celé svoje dedičstvo Izákovi tak, ako predpovedal Boh. Izák sa mnohokrát modlil k Bohu, lebo jeho žena nemohla mať deti. Boh si jeho modlitby vypočul, obdaril Rebeku plodnosťou a tá počala dvojičky. Chlapci sa však už v matkynom lone ustavične kopali a tak rodičia požiadali Boha o radu. V tvojom bruchu sa nachádzajú dva národy, ktoré z neho výjdu rozdelené, odpovedal Boh. Jeden z národov zotročí ten druhý a starší bude slúžiť mladšiemu. Nastal deň pôrodu a Izákovi a Rebeke sa narodili dvojičky. Prvý prišiel na svet ryšavý chlapec menom Ezau. Hneď po ňom sa narodil druhý, ktorý sa ručičkou držal pety svojho brata. Dostal meno Jakub. Chlapci rástli a postupne sa ukazovalo, akí sú rozdielni. Prvorodený Ezau bol veľmi zručný lovec a strašne rád sa zdržiaval vonku. Jeho brat Jakub dospel zasa na citlivého a pokojného mladíka. Radšej sa zdržiaval doma. Stalo sa, že otec Izák mal radšej Ezaua, zatiaľ čo Rebeka uprednostňovala Jakuba. Ďakujem, že ste si vypočuli túto časť. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.